Takže čaute ľudia, moje meno je Menko a ja vás dám ďalšieho videa. No tak poviem vám, už to je povianočné obdobie, jasné, že mám nové svetlo, ale teraz mám iba jedno, dve svetla nemám. Rozmýšľal som, že si dám na druhú stranu reflektor, ale ten by mi strašne buchal do očí, ale prežijem to nejak. Tam si ho zavesím na stenu, alebo tu si ho dám pod stôl, aby to bolo také, viete, aby aj stadiaľ svietilo, ale aj stadiaľ, čiže toto nebude podsvietené a vlastne nebudete vidno, pokým nebude 50 odberateľov, budem môcť točiť iba v noci a v takomto prostredí, čiže som sa už trošku oneskoril po tom unboxingu. Ďakujem veľmi pekne tomu, ktorý mi ho dal, ten balíček. Ja ho dám ostatným, alebo toto neviem, čo je blbosť, ale chcem vám povedať, že moja neaktivita je trošku dlhšia zase, pretože boli sviatky a každý musí za sviatku trošku vypnúť a znovu sa zregenerovať a nabrať nové čerpať síly. Ja bývam ako v meste, ale ja chodím na sviatky vždy za okolie mesto, čiže tam ja nemám internet, ja chodím ku babke na návštevy a tak viete, tak to je proste také vianočné obdobie, tak teraz nemám veľmi veľa času, ale nejak vám to vynahradím. Už ste aj pár zrušili odber, teraz mám tuším, počkajte. Hneď vám to poviem. Áno, teraz mám 47 odberateľov, tu som si napísal aj scenár vlastne na môj nový tablet. Je to Acer Iconia Tab 8. Je to celkom dobrý tablet, vychytený. Dneska som si ho kúpil, sranda vec. Som chcel oznámiť, že sa presúvam na nový kanál. Na tento starý nebudem, pretože ako to vám poviem, som zabudol heslo, takže teraz iba tak rýchlo, kým sa mi neskončí tento kanál, vlastne to bude aj taký presyp toho, čo som teraz dokázal. Teraz mám 47 odberateľov a teraz tam budeme možno 15 mojich aktívnych fanúšikov, alebo 6, teraz neviem. Takže na mojom novom kanále, prepáčte, vidíte, ja si to takto čítam a budem mať aj Instagram, však vám ho hneď ukážem. Počkaj, však ja som si ho teraz vymazal. Lebo ja som si resetoval tablet, čiže Instagram si idem hneď stiahnuť. Aj FIFA 15 mám. Dobre, no. Takže ja vám poviem dneska také, ako chcem si urobiť nejaký reset fanúšikov, ktorí ma sledujú, ale aj tak budem, lebo ja som si ako teraz zapísal môj starý kanál do toho, že koľko mám odberateľov a stále ako zapisujem si, že koľko mám lajkov a dislajkov na tomto tablete, pretože mám takú možnosť, že takto viete píšem, tak takto aj si ja píšem. A zatiaľ mám celkom dobrú štatistiku, zatiaľ si to aj zaznamenávam. Prepáčte, len som si musel dať trošku inak proste to svetlo. No a vlastne čo sa týka toho presypu na nový kanál, tak máte všetko tu vidíte, kde je tablet, tak tuto možno bude, teraz možno tuto možno bude, teraz to možno tu bude, všade to bude možno, môžete celá obrazovka, to mi je jedno teraz, takže nezabudnite dať like a odber a už nemusíte ako rušiť odbery, ale môžete mi dať na mojom novom kanáli, na ňom som ešte žiadne video nedal. Bude absolútne blbý ten kanál, cez to, že tu nebudem mať tú veľkú neviem narábať s Photoshopom, takže neviem narábať s Photoshopom, ja to dotujem. Ja si teraz Photoshop stiahnem aj do toho tabletu a uvidím, čo sa bude dať. Ja som si preto chcela urobiť nový kanál, pretože, ako to povedať, aj preto, aby som tam mohol vydávať nové, ako Menko Daily, alebo dačo také, viete, ako aby sme mali takú lepšiu nadviazanie tú komunikáciu, ako lepšie ako Skype by som mohol povedať, ale toto video je fakt ako bez humoru. A čiapka, vidíte, na mňa je čiapka. Takže tu si idem hneď
Dobre. Ja toto Photoshop Express nechcem. Ja chcem C6, že? To je trošku blbé. No nevadí, ale keby ste, ja sa vás chcem spýtať, či by ste chceli aplikácie z tabletu, ako lebo ja mám ako celkom dobrý rozhľad aplikácií, ako na Android. Mám najnovšiu verziu Androidu KitKat 4.4. Takže ja mám proste taký prehľad nad všetkým tým, čo tu má ako byť. Takže presýp nového kanálu, čiže všetci teraz choďte na môj nový kanál, nezabudnite mi tam dať like, odber a zdieľanie. To je posledné video z tohto kanála, ja tu nezmažem videa a toto je všetko. Zlúči sa s vami Menko a bude vás určite vítať nový Menko Viral Total Channel a uvidíme sa v ďalšom videu a nazdar.